lekára bezdomovca zasiahol celé Slovensko. Kedy si lekár, teraz bezdomovec. Vo veľkom pokračovaní Silné priznanie. No ja tu absolvujem dobrovoľnú protialkoholickú liečbu. A prekvapenie pre tie, ktoré lekárovi zachránili život. Vôbec som nečakala, že by si to písal ty. A napokon strhujúci príbeh väzňa. Že máme si ho užiť, no tu je. A ja som potu. Bôžený. Ktorý ako prvý dostal milosť od prezidenta republiky. Dostávam veľa žiadosti o milosti a toto bola prvá, ktorú som udelil. V siedmom nebi, v nedeľu o 20:35 na Jojke.